tretí deň oslavujete neuveriteľné 555. výročie prvej písomnej zmienky o otci Valaska. Dovoľte, aby som vás privítala na krásnom festivale dýchových hudieb, ktorý patrí k najstarším, ak teda nie je najstarší na Slovensku. Dnes si pripomíname 53. ročník tohto festivalu a je to vlastne aj memoriál Jožka Kučeru, ktorého mnohí určite spomínajú a pamätajú, pretože to bol zanietenec hudby, obzvlášť dýchovej hudby, skvelý človek, ktorý spájal a ktorý, povedzme si otvorene, aj dodnes spája, keďže je mu venovaný tento memoriál dýchových hudieb, ale je to vlastne poďakovanie naozaj nielen obci a Stredoslovenskému osvetovému stredisku, ale všetkým ľuďom, ktorí participujú na tomto podujatí. Tým skôr, že v tomto roku to už má taký trojdňový charakter, to znamená, že to si zaslúži obzvlášť veľký obdiv a poďakovanie, pretože zorganizovať takéto trojdňové na program, atrakcie a hlavne divákov bohaté podujatie je naozaj náročné. Takže slovo na úvod, naozaj sa natriť, lebo dopadnete ako ja. Mňa včera veľmi pekne opálilo v tých predných radoch. Takže pekný deň prajem všetkým, slnečný deň a pekne vás u nás vítam. Dneska je vyvrcholenie takého trojdňového maratónu.